Dubajská čokoláda, ktorú propagovali mnohí influenceri alebo obchodné reťazce, môže byť zdravotné riziko. Pred 2 dňami väčšina slovenských médií informovali o šokujúcich zisteniach nemeckých odborníkov. Čo odhalili testy a prečo si máte dvakrát rozmyslieť, či sú ešte kúpite? Poďme sa na to pozrieť. Nemecké úrady testovali 103 vzoriek čokolád z rôznych krajín. A výsledky? Šokujúce. 96% čokolád z tretích krajín neprešlo testami. 13% obsahovalo plesňové toxíny, ktoré môžu poškodiť pečeň a obličky. V niektorých vzorkách sa našli baktérie spôsobujúce infekcie. Niektoré čokolády mali dokonca označenie mliečna čokoláda, ale nebol tam žiadny mliečny tuk. Ďalší chýbali informácie o alergénoch, ako sú arašidy a sézam. Najhoršie dopadli čokolády z tretích krajín: Dubaja, Jordánska a Turecka. V jednej zo spolkových krajín museli už v decembri stiahnuť dubajskú čokoládu kvôli kontaminácii plesňou. Je zaujímavé, že sa to dozvedáme až dnes. Tak čo, znie vám to ako luxus? Spomínate si, ako ju tu všetci ospevovali ako prémiovú pochuťku? Realita je úplne iná. Tak čo, kúpili by ste si ju aj teraz? Asi nie, čo? Choďte mi svoj názor do komentára a ďakujem.